Niektoré vlády sa o svojich občanov starajú. Napríklad taká nemecká vláda už pred rokmi odporúčala svojim obyvateľom, aby si pripravili nejaké zásoby na časy možno nejakého ohrozenia. Aj britská vláda svojich občanov o tom informovala. Rozmýšľali ste niekedy nad tým, čo by asi, jak by to prebiehalo? Určite by ste potrebovali mať zásobu nejakých vecí, ktoré by ste mohli s niekým vymeniť za niečo, čo chýba vám. Ďalšia vec, čo určite by sa vám mohlo zísť, sú nejaké hygienické potreby. A myslím tým také bežné veci, ako sú vložky, mydlo, zubná pasta, proste niečo také. No a samozrejme, že by ste mali mať aj zásobu nejakých trvanlivých potravín. Ako kto na to má možnosti, tak si samozrejme môže vytvoriť krásny repertoár všetkého možného, ale kto funguje s obmedzeným rozpočtom, predsa len môže mať aspoň zopár paličko špagiet navyše, alebo ja neviem, zopár konzerv a štéky. Stále to môže človeku v situácii, kedy by bolo naozaj ťažko, zachrániť život.